mená. My sme barani a máme tvrdé čela. Veľmi ostré rohy nikto na nás nemá. V minulej relácii som vám slúbil ako hostia Michala Hanzuša, ale ako vidíte, Vlasto bol mimoriadne aktívny a vybavil mi trošku iného hostia, Romana Tománka, takže Vlasto, tebe ďakujem a Roman, teba vítam, ahoj. Pekný deň. Dúfam, že ti nevadí, že si trošku dnes taká náhrada Michala Hanzuša, náhradník. Fúha, neviem teda, ako by som to komentoval. No každopádne, ja to hneď v úvode vysvetlím. Mišo mi včera volal, že sa ospravedlňuje, pretože išiel hneď po zápase s Nitrou do Prahy na 2 dní. Trošku ho fyzioterapeut dáva dokopy, má zranenie bližšie nešpecifikovanej časti tela. Takže nechajme Miša Mišom, ten príde o týždeň, aspoň dúfam. No a Roman, ty vítaj doma v podstate. Ďakujem, no. Ako vítajte. Si sa hneď cítil, perfektný zápas, naskočil si, asi si nevedel ani predstaviť do lepšieho zápasu, ako by si mohol nastúpiť. Teda vieš si to určite predstaviť, keby si tam prispel nejakým gólom, ale taký ten náboj a tá špecifikácia toho zápasu bývalého Nitrana, bývalého Bystričana v Bystrici, takže celkom taký dobrý Mišung. Bolo to zaujímavé, no. Neviem, či som sa cítil, lebo som sa asi necítil včera, ale všeobecne, no, tak nehral som mesiac, už asi zápas. Pomaly som sa do toho dostával a nakoniec som sa do toho ani nedostal, ale tak chalani zabrali včera, vyhrali sme a čo sa týka toho, že to bola Nitra, tak to sú možno to prvé striedanie také, ale potom už všeobecne už nejako som to nepociťoval, že hrám proti kvázi svojim, takže mne to bolo v podstate jedno. Som typ hráča, ktorému to je v podstate všetko jedno. No je to také zaujímavejšie, že presúvaš sa zatiaľ len z Bystrici do Nitry a z Nitry do Bystrice, tak prečo akurát tieto dva kluby? No, moja mapa v aute zatiaľ nemá inú trasu, neukazuje. Chcel som ísť do Košice, ale tam mi, že error nahodilo. Takže nevedel som, že kde ďalej, no tak zase ma do Bystrice poslal. Tak som tu zase, možno, že zase pôjdem do Nitry. Bol jeden skrát navigáča, ktorý bol do Kazachstanu. Tak teraz čo s tým? To ma dali len ako batožinu a som sa tam ocitol. No a keď si zistili, že tam som nadmerný tovar, tak ma vrátili naspäť a som tu zase. Ale keď sme pri tom Kazachstane, tak nám aspoň povedz, ako to tam vyzerá, lebo strašne veľa hráčov tam odchádzalo v minulých sezónach, teraz zase húfne sa všetci odtiaľ vracajú, tak čo sa stalo? No tak mne sa tam celkom, no nemôžem to nazvať, že páčilo, ale dalo sa to tam podľa mňa úplne s prehľadom odohrať, len tým, že Kazachstan v podstate vyhlásil ten bankrot. Ak my sme boli platení v tenkách, tak kurz tenge padol o 40% a mne sa v podstate ako hráčovi neoplatilo tam byť, lebo to isté si zarobím aj tu a som doma a v krajšej krajine. Ale zase som sa dokonalil v ruštine, čo by nikto do mňa nepovedal, ani ja sám. Ale dalo sa to. Na hokej bol iný, ale nebolo to nejaké, neviem čo. Dalo sa to s prehľadom odohrať. Zvyknúť si na to bolo treba, jasné, že to je niečo iné, no ale neviem, no ja som už cítil, že asi to lepšie nebude. A keď teraz so vstupom času pozerám, tak ten kurz stále ide nahor, nahor, takže tam už, ja neviem, hrajú za 50% z toho, čo bolo slúbené. No a keď je človek 5000 km od domov a ešte tá krajina je fakt ešte za dobou troška, tak neviem, či to má nejaký zmysel. No. Kebyže to je NHL, tak nepoviem, že sa tam bude som mňa lumen hokejový, tak nepoviem. No, ale je to, bol to, u mňa z mojej strany to bolo hlavne kvôli zárobku a k tomu sa vlastne som sa nedostal, keďže to takto vypadilo. To sa mi páči, že si to povedal tak, lebo veľakrát sa hráči vykrúcajú, že tá kazašská liga je kvalitná, ideme niečo iné vyskúšať, ale si to povedal na rovinu, že išiel si trošku zarobiť. Keď si povedal, že 5000 km si bol mimo, ja som myslel, že ideš povedať, že mimo reality bolo tých 5000 eur, čo tam lietalo hore dole možno. Fúha, tak zase to zavráťme sa na zem. To by mi ako nevadilo, keby to bolo na takýchto čiastkách, kľudne to pretrpím aj ten bankrot. Ale tak tá liga svojím spôsobom nie, nepovedal by som, že je kvalitná, skôr bola náročná na to korčulovanie. Oni Rusi jazdia a tam sa jazdilo hore dole, ale tak skôr to bolo bez rozumu. Niečo, čo sa mňa netýkalo. Ale na všetko sa dá zvyknúť a pre mňa to zase bola nová skúsenosť. Takže.
Taký ten prvý kontakt so Slovenskom, keďže si bol predtým pár rokov v Nitre, predtým ale samozrejme v Bystrici, tak Nitra nekontaktovala ťa, alebo skôr sa ozvala Bystrica? Aké boli tie rokovania, ako to prebiehalo celé? Alebo ďalšie ponuky? Tak predtým, jak som išiel do Kazachstánu, tak som tuto mal s pánom Kovalom podpichovačky. Ten mi hovoril, chod si troška zarobiť a novembri prídi. Stíhal som to skôr. A v podstate je november. Takže som tu len som si nezarobil, to je jedna vec. No ale ja už som bol s ním dohodnutý v podstate. Sme komunikovali počas toho, jak som tam bol. Išiel som odtiaľ na základe toho, že už som bol tu dohodnutý, ináč by som tam ešte asi bol, keby som nemal nič iné. Takže asi tak to bolo a iné ponuky. No, mal som aj iné ponuky, ale tým, že som bol seriózne dohodnutý s Kovalom, tak s prezidentom našim, tak som neriešil iné ponuky. No, tak bolo to také ako férová dohoda. No, vieme o tvojich kvalitách, že ja neviem, v Nitre v niekoľko rokov jeden z najproduktívnejších hráčov, aj najproduktívnejší hráč extraligy. S čím prichádzaš teda do Bystrice? Teda zatiaľ späť. S ničím. S touto nálepkou. Zatiaľ s ničím. A ako v ambíciou? Tak rád by som na to nadviazal, ale sám vieš, bol si rád, že niekedy to není len tak, že si človek luskne a ide to. Ono, treba na tom aj popracovať, stotožniť sa s tým tímom a so súhrou. To, čo vlastne tréner žiada, prísť na ten systém a to ešte u mňa chyba. Včera som na to sám prišiel, že ešte som není začlenený do toho možno tým spôsobom, ako Banská hra. Takže na to musím aj popracovať, ale ono sa to odvíja od toho, aká je pohoda mužstva. Tá tu je dobrá, takže ja verím, že mne jeden gól padne alebo nejaké dobré veci vyjdú na šepečke a už to proste pôjde. No. Je dôležité, aby som ja s Peťkou komunikoval v tom dobrom, čo nám nevychádza. Boli si v podstate ako kamaráti, aby sme si vedeli potom spolu nájsť nejakú spoločnú reč aj na lede. Ako si sa cítil, lebo viem, myslím, že to bolo v Žiline, že všetci očakávali, že rovno, keď ste sa dohodli s Banskou Bystricou, tak naskočíš na ľad, ale potom si si tam dal pauzičku, do toho prišla ešte repre, pauza, no a v podstate si sa trošku rozohral. Neviem, ako si sa cítil v tom prvom tvojom zápase za Banskú Bystricu práve proti Nitre. Tak ja som dlho nehral. Mesiac som nebol v zápase, ja som bol zranený. A keď som prišiel, tak som skôr kondične sa tréneri o mňa starali. Ale predsa ten zápas je úplne niečo iné. Ako ten tréning dám, môžem trénovať kondične, ako chcem, keď ten zápas dá úplne iné parametre tomu hráčovi. A ja som cítil sa ešte prvé tretie nejakú tak, ale už potom nie že zle nejako kondične, ale skôr som hľadal sám seba nejaký ten svoj priestor, v ktorých sa ja pohybujem. Som sa tam nevidel, nebol som tam na tých správnych miestach a to vlastne mne typu hráča, ako som ja, mne chýbalo v tom samému sebe, že som bol v úplne hluchých priestoroch, kde som bol nevýrazný, takže na tom zase ja musím popracovať, aby som sa našiel v tých lepších pozíciách a pomohol aj Peťke týmu. Vieme, že Banská Bystrica má v tejto sezóne najvyššie ambície. Určite si sledoval, aký má Bystrica tým. A všetci rozprávali, prečo nám treba Tománka, keď máme nabitý útok, tak prečo vlastne, ako ti zdôvodnilo vedenie, že teda vraciaš sa do Banskej Bystrice, do tohto týmu, aj keď všetci hovorili, že ten útok je nabitý. My samozrejme vieme, kvôli čomu to je, hej, lebo tie výsledky sú také, aké sú, takže len či sme na správnej strune. Tak všeobecne asi všetci vieme, že som typ hráča, ktorý dáva góly a robí body, takže to odo mňa vyžadujú, to mi bolo aj povedané a ja som si toho vedomý. No, ono to je tak niekedy, čo ľudia majú veľké očakávania, nemusí to byť zrovna pravidlom, že to tak bude. Ale ja verím, že sa do toho dostane, do tej pohody. Slovenskú ligu už mám proste nejakým spôsobom odohratú a mám už nejaké tie skúsenosti kvázi, takže verím, že pár zápasov prejde a budem v tom režime fungovať a dávať góly a body a robiť prínos pre mužstvo v podstate.
preto je to pre nás, lebo my od začiatku sezóny s Adamom sme sem prišli, rozprávali sme o tom, že aký máme fantastický mančaft, ako budú výhry pribúdať, bude padať veľa gólov, budeme zbierať hetrikových hráčov a budeme sa s nimi tu nadebatovať. A od začiatku sme mali problém, že koho sem máme vlastne zavolať, lebo sme nevedeli, že či vôbec niekto dá ešte gól. Čiže boli také zápasy, že sme mali dvoch strelcov za celú jednu štvrtinu možno, alebo Mišo, teda šestinu. Mišo, keď tu bol, tak ten nemal ešte ani gól. Potom sa nám nakopol po relácii, tak sme si povedali, že budeme volať tak, že nakopávať ľudí. Takže sme zavolali aj Romana Tománka, že aby sme ho už nemuseli potom volať. Lebo hetrikový bol v podstate. To by sme mohli mať Ondra Mikula, ale ten už tu sedel. Áno. Takže sme chceli len vedieť teda, že či naozaj si pripravený na to, že tie góly budeš musieť dávať, lebo naozaj gólu Bystrica dáva málo. Aby tie výsledky boli trošku výraznejšie a tá kvalita sa naozaj prejavila aj na ľade. Všeobecne by som povedal, že to je v podstate jedno, či by som bol v Banskej alebo Žiline, všade by asi čakali to isté odo mňa. Mám nálepku takú hráča, akú mám a jednoznačne budú odo mňa čakať body a tvorenie hry okolo, čo sa týka presiloviek a robenie bodov, aby ten tým proste vyhrával. Na bránenie sú tam zase iní hráči, ktorí to ovládajú a ja, moja silná stránka je v tomto, takže ja verím, že dokážem sa nakopnúť takým spôsobom aj pomôcť týmu, že to bude všetko fungovať, aby sme ten pohár vyhrali konečne, alebo ja neviem, nejakým spôsobom boli úspešní. No, ty si hovoril, že ešte v prvej tretine si mal možno trošku problém ešte do toho prvého striedania, aby si neprihral nejakému hráčovi v modrom drese, keďže vy ste hrali v bielých. Napokon vyzeral to byť jasný zápas za stavu 3-0, ale tento problém mal niekto iný. V konečnom dôsledku sa ešte zápas dramatizoval tou prihrávkou rovno na hokejku supera, no a trošku vám tieklo do bod. A toto je v podstate taká situácia. Banská Bystrica s prehľadom vyhráva, prestriela supera, tam to bola opäť dominancia, dvojnásobne prestrelané a takto sa dajú skomplikovať zápasy v závere. Tak som rozmýšľal, že či môj spoluhráč terajší v Banskej Bystrici nehral tiež so mňou Nitre minulý rok, ale však to sa stane, okej, no tak bola to chyba. Ale tá Nitra je taký tým, že to okamžite potrestala a tým, ako ona má silu aj v ofenzíve, tak ona jednoducho jej stačia 2-3 šance a sú späť v hre a dokážu za 3 minúty otočiť zápas, takže na to by sme si my mali dávať pozor, lebo tieto mužstva tam v špičke majú tiež výborných hráčov útoku a či to budú Košice alebo ja neviem, Zvolen, ponúknutá šanca, to je hneď náš prúser. Verím, že my sa to nejako ponaučíme a budeme to minimalizovať. No. Prúser je aj to, že ja vlastne na teba absolútne nič nemám. Vlasto, keď ťa volal do relácie, tak ty si povedal, že vy tam tým chlapcom nakladáte, tak som zvedavý, čo na mňa idete vytiahnuť. A je to také voľnejšie, ja som si nechal vynimočne zapnutý telefón počas relácie a mne to stále pípa, mne tu píšu ešte teraz spoluhráči a vidíš, predsa len niečo tu mám. Robil si DJ-a v jednej reštaurácii. Ja? Hneď si vraj vedel po rusky, keď bolo treba zahrať nejakú pesničku a DJ si poslal oddychovať a potom si sedel pri počítači. Toto je vec, čo mi prišla. Pozdravujem Mareka Šinka. Dobre si trafil. Takže rovno z Pavlodaru teraz pípajú správy. Za dobrotu naše, bratu. Tam už má po obede Marek Šinko. Nevedel nič po rusky, takže ja som ho tam musel krotiť a zachraňovať. No, ale takto sa mi to vrátilo. Bolo to v podstate tak, že sme sa tam zabavili, no však čo vieme robiť. Ruština je príbuzný jazyk, to je problém. No, zo začiatku to bolo len výnimočné dni, som vedel po rusky, ale postupom času som sa naučil aj azbuku a dostal som sa do toho, takže už potom to bolo jednoduchšie vo všetkých tých smerov. Ešte tu mám jednu vecičku, samozrejme, že mu vám potom poslať hneď link, aby si to mohol pozrieť a opýtaj sa ho, že či prišiel hrať hokej do Pavlodaru, alebo robiť rozhovory. Keď sme boli na Slovensku v Trenčíne, Julko ho nepustil na rozhovor a poslal Lukáša Jurika. No to bola veľmi zaujímavá príhoda, že boli nejaké rozhovory a tréner vybehol von, že aby proste všetci sa mňou robia rozhovory ako s nejakou superstar a potom pritom hovno hrám. No. A ty nejdeš na rozhovor, ty Lukáš Jurik, ty ideš na rozhovor. Tak také to bolo srandovné, no ale v podstate tréner mal len tiež veľké ambície odo mňa, ktoré sa nenaplňal, takže nič také. Ale tak o Romanovi idú veľké chýry, o jeho mladickej nerozvážnosti, ale asi už pomaličky dospieva a už by naozaj
sa trošku asi skonsolidoval, tak ako sa Roman zmenil za to obdobie, ako odchádzal z Banskej Bystrici pri mládežnických nerozvážnostiach, aký je teraz rozvážny starší hráč? Uva, neviem, už som starý, no to je fakt. Už neládzem toľko, čo som vládal, ako to poznáš. A neviem, tak 6 rokov je to 5 v podstate, čo som tu bol a je to dosť, no. Dá sa to, ale je to dosť, a neviem, tak a dám som iný, to by mali asi iný posudzovať, ja neviem. Ale. Tak dúfajme, že v mladických nerozvážnostiach iný, v hokejových kvalitách lepší a Banskej Bystrici bude pomáhať hlavne v dobrých výsledkoch a naozaj v tom, čo ich najviac trápi, a to je strieľanie gólov. No, to už dúfam a ja. Vlasto, ty si to skvele zakončil, takže ja ti ďakujem. A ďakujem aj Romanovi Tománkovi, že prišiel. Vidíš, až taký náklad to nebol, ale neboj sa, v priebehu roka sa ti nazbiera. Takže možno, že sa ešte v tejto sezóne budeme vidieť. Jasné. Určite veľmi radi, aby bolo tých hat-trikov čo najviac a mohli sme ho často volať. Tak. Šup na tréning. Vlado Orsák už si pozerá na hodinky, takže aby si nezmeškal. Neviem sa dočkať. Ďakujem na tréning. Link pošleme Marekovi Šimkovi a myslím, že si ťa vychutnajú aj chlapci v kabíne. Takže ešte raz Roman Tománek. Ďakujem veľmi pekne. Tebe, ďakujem. Vlastovi a našim divákom. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.